Na počiatku bola otázka. Napíšeš reč na môj pohreb? Nerozumiem, odvetil som. Reč na môj pohreb, zopakoval starý pán, keď sa pominiem. Oči za okuliarmi zažmurkali. Pekne udržiavanú bradu mal sivú a mierne sa hrbil. Zomierate? Spýtal som sa. A ešte nie, povedal s úškrnom. Tak potom prečo? Pretože si myslím, že sa na to hodíš. A keď nadíde čas, nájdeš správne slová. Predstavte si najzbožnejšieho muža, akého poznáte. Svojho kňaza, svojho pastora, svojho rabína, svojho imáma. A teraz si predstavte, že vás potľapká po pleci a požiada vás, aby ste predniesli rozlúčkovú reč na jeho pohrebe. Predstavte si, že muž, ktorý odprevádza ľudí do neba, vás požiada, aby ste odprevadili do neba vy jeho. Nuž? Spýtal sa. Cítiš sa na to? Na počiatku bola iná otázka. Zachrániš ma, Ježiš? Tento muž držal brokovnicu. Ukrýval sa za odpadkovými košmi pred domom v brooklynskej radovej zástavbe. Bola neskorá noc. Jeho manželka a malá dcérka plakali. Pozoroval svetlá blížiace sa k jeho bloku a bol si istý, že s približujúcimi sa reflektormi príde jeho smrť. Zachrániš ma, Ježiš? Pýtal sa celý roztrasený. Ak ti sľúbim, že sa ti odovzdám, zachrániš ma dnes v noci? Predstavte si najzbožnejšieho muža, akého poznáte. Svojho kňaza, svojho pastora, svojho rabína, svojho imáma. A teraz si ho predstavte v špinavom oblečení, s brokovnicou v ruke, ako za odpadkovými košmi prosí o spásu. Prosím, pane, zašepkal, ak sľúbim. Toto je príbeh o tom, ako som dospel k viere. Príbeh dvoch veľmi rozdielnych mužov, ktorí ma tomu naučili. Trvalo mi dlho, kým som ho napísal. Priviedol ma do kostolov i synagóg, na predmestie aj do veľkomesta, k nám i k ním, ako nás delí viera po celom svete. A napokon ma priviedol domov, do svetostánku plného ľudí, k borovicovej truhle, k prázdnej kazateľnici. Na počiatku bola otázka. Stala sa poslednou prosbou. Napíšeš reč na môj pohreb? A ako to vo veciach viery často býva, myslel som, že ma žiada o láskavosť. No v skutočnosti urobil láskavosť on mne. Keď ma rabí viedol do svojej malej domácej pracovne, téma pohrebnej reči mi pripadala priveľmi vážna. Bolo to veľmi ťažké, ako keď sa lekár a pacient po prvý raz stretnú a pacient sa musí úplne obnažiť. Rozhovor nemôžete začať slovami tak čo by som mal o vás povedať, keď zomriete. Skúsil som vravieť o banalitách, o počasí, o starých známych. Chodili sme po miestnosti, zoznamoval som sa s prostredím. Police boli plné kníh a fasciklov. Stôl pokrývali listy a poznámky. Všade boli pootvárané škatule, ako by ich prezeral, reorganizoval alebo niečo podobné. Mám pocit, že som na mnohé zo svojho života zabudol, povedal. Poprezerať to všetko by mohlo zabrať ďalší život. Áno, dobrý postreh, zasmial sa. Rozosmiať rabiho bol čudný pocit. Pripadalo mi to mimoriadne a neúctivé zároveň. Takto zblízka to nebol statný muž z môjho detstva. Muž, ktorý zo sedadla v lavici vyzeral taký veľký. Keď sme stáli na jednej úrovni, pôsobil oveľa útlejším dojmom. Bol krehkejší. Zo pár centimetrov mu ubral vek. Široké líca mal teraz vpadnuté a hoci jeho úsmev bol ešte vždy plný sebadôvery a oči i teraz pri múdrom a zamyslenom pohľade privieral, pohyboval sa rozvážnym krokom človeka, ktorý sa obáva, že spadne a kráča ruka v ruke so smrteľnosťou. Na mi zišli dve slová. Ako dlho.
Namiesto toho som sa spýtal na jeho fascikle. Aha, sú plné príbehov a nápadov na kázne, odvetil. Robím si výstrižky z novín a časopisov, usmial sa. Som americký zberateľ výstrižkov. Zbadal som fascikel s nápisom Staroba a ďalší s označením Boh. Máte fascikel o Bohu? Spýtal som sa. Áno, ak ti to neprekáža, zlož ho nižšie. Stal som si na špičky a načiehol som sa poň, pričom som dával pozor, aby ostatné nepopadali. Položil som ho na nižšiu poličku. Blíž k tebe, Bože môj, zanútil. Napokon sme si sadli. Otvoril som poznámkový blok. Roky žurnalistickej praxe mi poskytli návod, akým smerom viesť rozhovor a on prikyvoval a žmurkal, ako by chápal, že sa začína tá formálnejšia stránka spolupráce. Jeho stolička mala nízke operadlo a kolieska, ktoré mu umožňovali presunúť sa na nej k stolu alebo ku skrinke. Ja som sedel v masívnom zelenom koženom kresle, mäkko čalúnenom. Zabáral som sa doň ako dieťa. Je ti tam pohodlne? Spýtal sa. Áno, klamal som. Chceš niečo jesť? Nie, ďakujem, nie. Piť? Nie, som v pohode. Tak dobre, fajn. Nenapísal som si prvú otázku. Aká by bola správna? Ako by ste začali sumarizovať svoj život? Znova som pozrel na fascikel s označením Boh, ktorý ma čímsi zaujal. Čo môže byť v takom fascikli? A potom zo mňa vyhrkla tá najzrejmejšia otázka, akú môžeme položiť Božiemu služobníkovi. Veríte v Boha? No áno, verím. Načerval som to do notesa. A zhovárate sa niekedy s Bohom? Pravidelne. O čom? V poslednom období? Vzdychol, potom spola zaspieval odpoveď. V týchto dňoch mu vravím. Pane, viem, že sa uberám k tebe a povedieme spolu krásny rozhovor. No, prosím ťa, Bože, ak ma už chceš vziať, ber ma hneď. A ak ma tu ešte ponecháš, roztvoril dlane a pozrel na strop, daj mi dosť síl, nech spravím to, čo mám. Spustil ruky, pokrčil plecami. Poprvý raz som ho počul hovoriť o vlastnej smrteľnosti. A odrazu mi došlo, že som sa s ním dohodol nielen na tom, že prednesiem reč na jeho pohrebe, ale že každá otázka, ktorú položím tomuto starému mužovi, dodá zmysel tej, ktorú sa mu neodvážujem položiť. O čom by som mal hovoriť, keď zomriete? Aha. Vzdychol a znova pozrel hore. Čože? Odpovedal vám Boh? Usmial sa. Ešte vždy čakám, odvetil.